Ani prekročenie veku 65 rokov neznamená, že človeku sa už nechce pracovať. Práve naopak, mnohí si nevedia predstaviť, že by mali iba sedieť doma a starať sa o vnúčatá. Pozreli sme sa bližšie, ako to je so zamestnávaním seniorov na Slovensku. Situácia pre ľudí vo vyššom veku sa zlepšuje na trhu práce, pretože nedostatok pracovníkov celkový spôsobil to, že firmy hľadajú akýchkoľvek dostupných ľudí. Zďaleka už neplatí, že každý starší človek sa teší na dôchodok. Mnohí chcú pracovať aj v seniorskom veku a je ich stále viac. Tí, čo sú v pracovnom pomere, tak kým v roku 2015 ich bolo okolo 100 tisíc, tak v roku 2021 ich už bolo 150 tisíc. Dve tretiny z nich pracujú na plný pracovný úväzok a zvyšok si privyrába na dôchodku na čiastočný úväzok. Firmy si dobre uvedomujú, že vekovo zmiešané kolektívy sú často najefektívnejšie. Každý vek má totiž svoje výhody. Pri tých starších ľudí je naozaj tým najväčším pozitívom najmä ich vyššia lojalita na pracovisku. To znamená, podľa prieskumov, ktorými disponujeme, tak je jasné, že tí ľudia menej často menia prácu, na pracovnej pozícii zostávajú dlhšie a podobne. Seniori už nepotrebujú kariérne rásť a ani sa nepotrebujú presadzovať v tom pracovnom týme. To znamená, že vlastne ich hlavnou motiváciou je udržať si pracovné miesto a byť prínosom. A to je taký stabilizačný prvok na trhu práce. Starší ľudia sa často podceňujú a hľadajú si prácu, ktorá nezodpovedá ich kvalifikácii. Dnes tí starší ľudia naozaj najviac hľadajú prácu na takých tých pomocných pracovných pozíciách, ako je napríklad operátor výroby, predávač, skladník, robotník. A mnohí naozaj, že sú také tie obľúbené, ako je informátor, vrátnik a podobne. Je ale zaujímavé, že starší ľudia naozaj sú aj ľudia, ktorí častejšie hľadajú prácu v štátnej správe a podobne. To znamená, vracujú sa do škôl, vracujú sa do inštitúcií. Odborníci seniorom radia, aby sa nenechali odradiť svojím vekom. Neustále sa vzdelávali, skamarátili sa s počítačmi a vybrali si vhodnú formu pracovného pomeru. Stále najväčšie výhody má, keď pracuje na pracovný pomer, pretože jednak požíva všetky výhody, ale aj ochranu zákonníka práce a zároveň za ňoho zamestnávateľ nemusí platiť odvody na poistné na dôchodkové poistenie ani na poistenie v nezamestnanosti. To znamená, senior ušetrí 8% a zamestnávateľ 18%. Zároveň si môže senior uplatniť aj nezdaniteľnú časť základu dane. Ak pracuje na pracovný pomer, tak si môže zároveň senior aj požiadať zamestnávateľa, aby za neho platil to poistné na dôchodkové poistenie. A tým pádom síce si nemôže uplatniť nezdaniteľnú časť základu dane, ale môže napríklad po skončení pracovného pomeru požiadať sociálnu poisťovňu o prepočítanie svojho starobného dôchodku, respektíve o jeho navýšenie za tie odvody, ktoré za neho boli platené, a môže tak spraviť raz ročne.